Ja som si spomenula pri tejto téme, ja viackrát som tu už spomínala, ste ma obsmievali, že sa mi stane občas, že behnem na pánsku toaletu na miesto dámskej. No, že občas. To, na čo som to... To čo nám budeš hovoriť. No, ja som pri tom ešte nebol. Ja tam chodím nový, s Eňou. Ty si nový, ale už sa teším. Oni vedia. Ne, videli sme ho. Nieraz som ťa tam pristihol. No, ale to je to, že už keď sa mi to aj stane, tak potom poviem také, že hľadám muža a také nezmysly, lebo neviem, tak... čo tam mám povedať. Ale stalo sa mi, že som vošla, teraz budete sa čudovať, na dámsku toaletu. Tu normálne. A z kabinky vyšiel chlap na dámskej toalete a ja som ostala v šoku. Kúkam na ňo a on tak úplne sebavedomo sa na mňa pozrel a podľa mňa si nevšímajte, ja tu nie som. Tak som sa tak na ňo, to sa nedalo celkom. A išiel si pokojne umývať ruky. Ja už by som prášila, on si umýval ruky. Tak som prišla za ním a hovorím, no prepáčte. Hovorím, ale čo vy tu robíte? A on mi povedal, budete sa čudovať, ale to isté, čo vy. A vybavil ma za 5 sekúnd. Samozrejme, vy chlapi to viete proste. Ja tam kokcem na tej pánskej, keď no, budem. Ale keby vám povedal, hľadám muža, tak by ste vedeli.